To s tým moderovaním, to je nejaká halus. Áno, to moderovanie, hej, je tam celkom výrazné. To je nejaká výrazné, halus. Hej. Áno. A povedal som, že aj na obrazovkách. Mám pravdu teda, že ešte u nás nebol ako tajný host. Nie, a máš pravdu. Ondro Kandrač tu už bol dvakrát. Ako doniesli aj tretíkrát, zase v inom zoskupení. Tak to už... Nie, nebol tu ešte. Ale... Tento host tu nebol. Neviem, či mi to pomôže, ale... Skús. Týkame si? Áno. Toto je strašná halúza. Tam máš. A teraz si nie, lebo v tvojom prípade to moc nezúži. Áno, presne tak. A ešte väčšiu hambu budem mať ja. Väčšinou je to kombinácia ešte s hercom. Kdežto v tomto prípade... Toto nie je herstvo. Nejak... Napadá ti niečo? Veľmi nie, popravde. Možné? A budem sa určite čudne cítiť, keď si dám dole škrabošku. A... Až si myslím, že dôjde k momentu, keď si ju skrátka dole nedám. A... Myslíš, že nám pomôže, že by sme zistili, či nerobí v nejakom rádiu alebo niečo? Michal? Ale aký spevák robí? Ja už viem, však to je Šarkan. Šarkan. Čo si Pipi? Žena jasne, žena z lesoparku. Čo všetko, si Pipi, no jasne. A je, má titul inžinier. Je inžinier. Ježišmária. Výborne, akože... chcem si ťa púšťať aj tvoju hudbu, Petrík, aj teba Šarkana. Petrík, môj zlatý, ty len buď rád, že ti nedali prezývku Vajco na miesto Šarkan. Ako si nám onehdá hovoril, že toto mohlo nastať. Peťka má fakt peknú manželku. A veľmi krásnu. A deti. No. Nádherné deti. A teraz sa presťahovali, že? Mm-hmm. Zase mi raz zabudol priniesť homeopatika. To neviem, ale na koho myslíte? Myslíme na inžiniera Petra Nováka. Že by tu mohol byť on? Áno. Je to určite on, Šarkan, frontman skupiny Žena z lesoparku. A toto by ste nedali. Ty brdel, no. Dobre. Peťa, ahoj, ahoj, ahoj. Zuzka, bola si mojou inšpiráciou, vraj toto si ty tiež urobila, že si sa zrazu zjavila a nevedeli na teba prísť. Presne v tak. V prvom momente tak. Som to mal Jurko, pocit, tuto, Jurko, že to bude to záležitosťou troch otázok. Nie, to ti nenapadne. A v tejto poslednej runde už som tak trošku chcel, škoda radosne veľmi, aby ste neuhádli, že toto by naozaj bola show, pretože Šarkan je súčasťou Inkognita, objavuje sa tu medzi vami. Je to samozrejme moderátor aj rádia, je to samozrejme moderátor príležitostných akcií. A počkaj, tak ale ty si aj muzikant. A muzikant, ukazovali sme, ale miatlo by vás to, lebo v Žene z lesopárku prosto nedržíš hudobný nástroj. Gitaru. Ale gitaru, áno. Sem tam, ale väčšinou jasne. Máš voľné ruky mikrofón. Sem tam väčšinu celý koncert, ale... Ale taký dlhý, ale takom dlhom...